Najskôr toto opatrenie bránil, teraz ho ide zrušiť. Premiér Robert Fico oznámil koniec kritizovanej transakčnej dane. Minulosťou má byť od nového roka. Toto rozhodnutie potešilo podnikateľov, zamestnávateľov aj opozíciu, ktorí tvrdili, že daň spôsobuje obrovské ekonomické škody. Spokojní sú aj koaliční partneri. V rozpočte tým ale vznikne 100 miliónová diera. Transakčná daň bola súčasťou konsolidačného balíčka. Od apríla minulého roka musia podnikatelia z každého finančného prevodu odvádzať štátu poplatky. Okolo možno 200 až 500 eur mesačne. Podnikatelia a firmy toto opatrenie od začiatku tvrdo kritizovali, dokonca mnohí začali uprednostňovať hotovosť. Iní uvažovali o presunutí podnikania do zahraničia. Proti dani sa postavil aj Andrej Danko. Premiér ju ale bránil. Transakčná daň je nezrušiteľná. Jednoducho nezrušiteľná. Nezrušiteľná. Túto nezrušiteľnú daň najprv od januára zrušili živnostníkom a teraz má skončiť úplne. Premiér dnes na rokovaní k štátnemu rozpočtu touto úlohou poveril ministra financií a jeho štátneho tajomníka. Aby pripravili všetky nevyhnutné legislatívne a technické opatrenia na zrušenie tzv. Transakčnej dane s účinnosťou od 1. januára 2027. SNS, ktorá dlhodobo proti transakčnej dani bojovala, tento krok víta. Rovnako radosť neskrýval ani Hlas, ktorý sa tiež postupne pridal na stranu kritikov. Keďže to premiér oznámil, tak sa z toho tešíme, lebo sme to tvrdili už dávno. Toto nikdy nemalo uzrieť svetlo sveta, toto opatrenie. Nefungovalo to, jednoducho to dusilo ekonomiku. Dnes je moment, kedy by sa Robert Fico mohol ospravedlniť a uznať chybu. Bol to fiasko, Robert Fico priznal porážku a konečne túto hlúposť rušia. Očakávam, že vzhľadom na obsah kritiky tohto konsolidačného opatrenia bude zrušenie tzv. Transakčnej dane viesť k nebývalému hospodárskemu rastu Slovenskej republiky. Opozícia zároveň navrhuje, aby sa daň zrušila čo najskôr a nie až od januára. Ako pozitívne rozhodnutie pre ekonomiku vnímajú koniec vyberania poplatkov za finančné prevody najmä samotní podnikatelia a zamestnávatelia. Je to výsledok konštruktívneho sociálneho dialógu, pochopenie zložitej ekonomickej situácie. Transakčná daň bola zlá daň a nejednalo sa tu o nejakú dieru, ktorú by sme spravili do lode. My sme vyrobili loď z pletiva, ktorá sa začala potápať okamžite, ako sme ju dali na vodu. Zrušenie transakčnej dane považujeme za zrušenie deštruktívneho opatrenia. Bol to jeden zo základných prvkov, prečo investori prestali na Slovensko chodiť. Transakčná daň ani nenaplnila očakávania štátnej kasy. Za minulý rok predpokladali výber na úrovni viac ako 0,5 miliardy eur. No a realita bola omnoho horšia. A vyzerá to tak, že ani tento rok sa optimistické prognózy nenaplnia. Faktom ale je, že po zrušení tohto opatrenia budú v rozpočte na budúci rok chýbať stovky miliónov. Na ministerstvo financií sme adresovali otázky, ako chcú túto dieru zaplátať. No odpovede nám dnes neprišli. Zjavne, keď s týmto návrhom prišli, tak tie peniaze našiel, ale kde, v akej kapitole, alebo kde to bude hľadať, vám naozaj povedať neviem. René Medzihradský, televízia Markíza. A čo transakčná daň znamenala pre podnikateľov v praxi? Každá zaplatená faktúra ukrojila z účtu o čosi viac a firmy museli počítať, kde sa dá ušetriť. Aj zdanlivo malé sumy sa im totiž za celý rok nazbierali na tisíce eur. Pán Lechman podniká takmer 40 rokov. V Michalovciach má veľkoobchod s papierom a zažil vraj všeličo. Transakčná daň je najhorší vymysel, aký kedy mohol byť. Náklady sa zvyšujú každému. Cez jeho sklad prejdú každý mesiac tóny papiera. Keď zaplatí dodávateľovi faktúru cez banku, z účtu mu odíde o čosi viac. Banka sťahuje 0,4% za každý prevod, ktorý my spravíme. Takýchto platieb urobí firma za mesiac aj desiatky. No a čím viac faktúr zaplatí, tým viac odvedie aj na transakčnej dani. Tak je to cez tých 350, 320, 350, také nejaké sumy. Za celý rok sa tak nazbierajú tisíce eur. Peniaze, ktoré by podľa neho vedel využiť na rozvoj firmy, teoreticky by sa dani mohol vyhnúť platbou v hotovosti. To v praxi sa nedá. Nemáme za toľko peňazí v hotovosti, že som mohol dať niekomu teraz 5 alebo 6 tisíc eur. Položku, ktorú zákazníci na pokladničnom bločku nikdy neuvidia, by mohli podnikatelia presunúť do cientovaru. Hovoria ale, že nie vždy sa to dá. No lebo konkurencia je veľká a každý ide tam, kde je trošku lacnejšie. Rozhodnutie o zrušení transakčnej dane preto vítajú už dnes, ale vedia, kam ušetrené peniaze od nového roka pravdepodobne pôjdu. Aj tak od nového roku bude sa zvýšiť minimálna mzda, tak tie peniaze položíme do tej minimálnej mzdy. Malé potraviny na zvolenskom sídlisku. Kúpite tu takmer všetko, no aj tu sa tešia na zrušenie transakčnej dane. To ste všetko pozapisovali, hej? Transakčná daň bolo prekvapenie pre všetky podnikateľské subjekty, lebo nikto s tým ani nerátal, ani nepočítal, že vôbec niečo takéto by mohlo nastať.
Sme malá lokálna firmička, ktorá prevádzkuje malú predajňu potravín a proste každý výdavok si snažíme ustriehnúť a strážiť a toto proste bolo niečo navyše, s čím človek nerátal. Sme skôr snažili sa výdavky minimalizovať platenie cez účet a snažili sme sa prejsť na, čo sa dalo na platby v hotovosti. Transakčná daň nás stála peniaze a financie navyše a odteraz tieto financie budeme môcť použiť na rozvoj firmy. Vladimír Bučko a Martina Kašiarová, televízia Markíza. Teraz sa naživo spájame s ekonómom Martinom Šustrom z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Pán Šuster, ako vy čítate toto rozhodnutie premiéra zrušiť transakčnú daň? Dobrý večer. Transakčná daň bola jedna z najmenej populárnych opatrení tejto vlády. Keď si to porovnáme, je to pomerne malá daň, menej ako 10% oproti dane z príjmu firiem a menej ako 1/20 z DPH, ale dávame tomu obrovskú pozornosť. Je to daň škodlivá pre ekonomiku, ale pritom, ako je to malá daň, tak spomalila hospodársky rast možno len o 0,1%, takže nie je to až tak hrozné, ako sa o tom častokrát hovorí. Ale pokiaľ daň bude nahradená nejakou šetrnejšou daňou alebo ešte lepšie znížením príjmov, znížením výdavkov štátu, tak by to mohlo zlepšiť celkové podnikateľské prostredie na Slovensku. Bude nám chýbať v čistom asi 470 miliónov eur. Výpadok dane je asi 530 miliónov, ale mohol by sa zlepšiť výber dane zo zisku firiem. Takže v čistom štátny rozpočet potrebuje niekde nahradiť tých 470 miliónov. No a vy ste hovorili teda o tej konkrétnej sume, kde by mala chýbajúce milióny vláda hľadať? Ideálne by bolo už nezvyšovať dane, pretože sme videli, ako postupné zvyšovanie daní malo dosť nepríjemný vplyv na rast ekonomiky, na zvyšovanie našich príjmov a už druhý rok po sebe naša ekonomika rastie menej ako 1%. Skôr by sa vláda mala sústrediť na zníženie verejných výdavkov, ktoré dosahujú rekordnú úroveň, a to už je na prioritách vlády, že ktoré konkrétne výdavky si vyberú, ale najlepšie by bolo trvalo znížiť niektoré z verejných výdavkov tak, aby sme neprehlbovali ďalej rozpočet. Pán Šuster, ďakujeme za váš čas a informácie. Ďakujem, pekný večer prajem, dovidenia.